Vítaj pri sobotnom vlogu. Ideme si niečo upiecť a pôvodný plán, ja tu mám takúto knižku, ktorá za mnou cestovala až z Austrálie a našťastie som si nemusela platiť to hrozné poštovné, ale mal som tam známeho, ktorý ju ochotne doniesol, keď som si ju tam objednala k nemu. Takže no, mám ju už dlho a mňa tu v kuchyni asi nevidíte moc často a je to z jedného dôvodu. Ja moc nevarím. U nás skôr varí Lukáš, je to proste, jeho to baví, jeho to naplňa a ak mám byť úprimná, aj mňa to baví, ale nie v tejto kuchyni. Nemám moc rada túto kuchyňu, ale občas niečo aspoň akože aj uvarím, ale moja domena je pečenie, ale aj to musí to byť veľmi jednoduché. Ja mám rada jednoduché, rýchle veci a z tejto knižky teda skôr pečiem, keď už. Akože robila som aj nejaké papania, ale skôr pečiem. No a taký môj go-to sú tieto blondies, ktoré ktoré sú super, sú s cícerom, čo znie, že s cícerom, ale sú fakt, každý ich miluje. Ale dnes sa potrebujem zbaviť brutálne čiernych banánov, takže som myslela, že použijem proste do tohto viacej banánov, ale ako som tak listovala, tak som našla ešte takýto nejaký receptík, ktorý vyzerá, že super. No a do ňoho nejdu banány. Idú do nich bataty, ale ja si myslím, že to dokážeme nahradiť tými banánmi. Takže poďme to skúsiť. Watch me fail. Snadne. No. Dobre, banán donesem až posledné, nech sa na ne nedívate celý čas, lebo sú otrasné. Pane Bože, dúfam, že tento recept bude rýchly, lebo za hodinu a 10-15 minút a mám tréning, takže Bože, som v strese. Nemám kokosový olej, ale mám MCT olej. Alebo mám radšej použiť olivový. Dobre, to sa ešte rozhodíme. OK. Vanilka. Práve si zistil, že nemáme asi polku ingrediencií. Takže toto bude absolútna improvizácia. Tu len pustím do pozadia niečo. Chcela som pozrieť YouTube, ale asi sa neviem až tak sústrediť, takže si musím pozrieť niečo, na čo sa viem sústrediť, čiže buď Gilmorky alebo Office. Dáme si Office. Yes. Jim sa vráti do Scrantonu. Dobre, pokračujeme. Takže ja občas tak ignorujem niektoré veci v týchto receptoch. Máme to troška neporiadok, ale dúfam, že to nie je vidno na kamere. To vyriešim, keď sa toto bude piecť. Takže dnes mám toho milión a mám pocit, že je to úplne najhorší deň, kedy som si mohla vybrať aj točiť, aj piecť. But we can do this. No napríklad tu má, že buckwheat flour, hej, ale my použijeme normálnu múku, teda špaldovú, ale normálnu proste aj by som použila, kebyže mám. A dobré, asi máme všetko nachystané, viac menej.
Uvidíme, či použijeme radšej javorový sirup alebo med. Tento javorový sirup som si kúpila, že aby som si urobila granolu a proste tento týždeň som chcela urobiť asi 3 recepty a toto je prvý z nich, čo robím. Ako to končím, tak wow, ale asi to bude prvý aj posledný recept. Takže trocha ma to mrzí, lebo ja celkom rada pečiem, ale proste keď mám do obeda tréningy a viem, že idem po obede, tak proste ten čas medzi tým sa mi chce tráviť oddychovaním, alebo častokrát si proste strihám, alebo do druhej práce si strihám, alebo pre seba si strihám, proste využívam to nejako inak. Peanut butter. Dobre, takže zhrnieme si ingrediencie, ktoré potrebujeme. Banány, tie zatiaľ stále nechám tam, ale teda v recepte sú to bataty, ale my skúsime použiť banány. Ešte uvidím koľko. Potrebujem sa zbaviť 4, ale neviem, či jeden už nie je moc. Takže možno 3 použijeme. 2 vajíčka, máme kokosový olej. Ja mám buď MCT alebo olivový. Takže ešte sa rozhodnem, ktorý použijem. Ale možno by som skúsala ten MCT. Neviem, či je to moc zlé, keď to dám do niečoho teplého, ale tak ľudia si to dávajú aj do kávy. Takže je to asi ok. Potom vanilka. Tu mám iba takúto, on má niečo viac fancy, ale to nevadí. Medík, alebo možno dám aj trocha javohorového sirupu. To je zase, ona tam má napísaný med, ja premýšľam ešte. Arašidové maslo, čokoláda, to až na konci tam budeme dávať. A kokosový cukor, my máme iba obyčajný, aj to vlastne moc nemáme, takže asi použijeme škoricový. A kakao, zase, tuto máme minimum, ale našťastie máme ešte jedno. A Lukáš chcel strašne čierne, takže máme čierne. A múka, kypriaci prášok, ktorý som sa s ním pripravila. Kde som videla tú škoricu? Tam nejde škorica. OK. Pretrieť trubu na 175 stupňov, takže 180. OK, ideme na vlhké ingrediencie. Troška schováme. Naozaj sú hrozné tie banány. Ale to nevadí. Čím čiernejšie, tým sladšie. Bože, moja najobľúbenejšia scéna. Yes. Milujem, môžem to vidieť milión razy. Takže, banánik. No, dobre, už vyzerá dobre. O, Kriste. Ja rada pečiem od oka, takže toľko do medu. A dáme to tak pol na pol. Dáme si medík. Taste. Je dobrý. A dáme trocha aj javorového sirupu. Because why not? Kamoši, od budúceho týždňa sa idú diať také veci. Budúci týždeň si opäť natočíme weekly vlog po dlhšej dobe. Pretože chcem to mať zaznamenané hlavne pre seba. Pretože začína týždeň. Je to týždeň, v ktorom už budem mať 3 práce. Ak ste tu nejako dlhšie, tak
viete, že ja pracujem ako trenérka a fyzioterapeutka v jednom fitku, že nie je to taký úplne full time, teda je to a bola to vždy iba moja jediná práca, ale proste tie tréningy reálne sú nejako skôr ráno do obeda a potom zase po obede, čiže na také 2 šichty. A ten stred dňa je relatívne voľný, čo samozrejme som vždy využívala na oddych. Ale v roku 2026 som si povedala, že príjmeme všetky výzvy a hlavne príležitosti, ktoré sa naskytnú. A oni sa teda naskytujú fakt, že brutálne, takže som za to vďačná, ale aj troška taká, že wow, neviem, či na to mám, ale určite mám, takže to je Lukášova mikina. To mám robiť. Ideme to vyčistiť rýchlo. Problém je, že toto je Lukášova mikina a on mi vždycky hovorí, že proste ja sa vždy zašpiním a že nemám nosiť jeho veci. Každopádne o tomto sa nikdy nedozvie, lebo on prestal pozerať moje YouTube videá. Dobre. Do tréningu to uschne. OK, dobre. Takže pokračujeme. Next máme čokoládu, ktorú samozrejme ona má vegánsku. My nie. Pracujem teda tak, no a vlastne nedávno, už to 2 mesiace vlastne, sa mi naskytla príležitosť na takú druhú prácu, skôr teda brigádu by som povedala, ako správa sociálnych sietí. Popri tom sa snažím samozrejme ešte robiť aj svoje sociálne siete a svoj YouTube. Takže tých príležitostí sa naskytuje nejako veľa naraz, ale to je rok ohnivého konia, takže to je v pohode. Presne ako to malo byť, že tu je tak, ako má byť. Už dnes idem v súvislosti s tou prácou na jednu akciu. Tretia práca je ale v oblasti marketingu, čo je že wow, pretože myslím si, že takto pred rokom mi to prišlo veľmi atraktívna práca, taká kreatívna a proste páči sa mi to. Ale som bola taká, že nikdy asi neexistuje nejaká šanca, že sa k tomu dostanem, pretože nemám na to školu, ani skúsenosti, ani nič. Here I am. Takže učíme sa za pochodu. Určite to, čo robím na sociálnych sieťach, je mojou reprezentáciou a celkom dobrou, takže celkom na seba pyšná, priznám sa, že vlastne takto to celé ide. A niekedy sa tak hanbím. Možno toto nazbierame. Možno, hej. Zatiaľ som tam na apríl, pravdepodobne aj máj, ale vtipné je, že možno by som mala šancu sa tam aj zamestnať, alebo teda asi na 99,9% by som mala šancu sa tam zamestnať. Ale tým, že ideme do Japonska, tak samozrejme by to bolo také, že vlastne tam odrobím 2 mesiace a potom sa na mesiac zoberiem do Japonska. Tak neviem, uvidíme, ako to vyjde. Ale určite to bude minimálne dobrá skúsenosť, nech už to dopadne akokoľvek. Bude to ťažké spojiť všetky tieto 3 práce a myslím si, že to bude miestami únavné, ale teším sa na to, pretože naozaj takéto príležitosti, čo sa mi tu ukazujú, sú niečo, o čom som v podstate len snívala a teraz sa to deje a samozrejme som tak mierne vystrašená z toho, ale chcem si to zároveň aj tak užiť. Nechcem to mať spojené so stresom, chcem si to proste užiť. Nech už to dopadne akokoľvek, tak proste bude to skúsenosť, ktorú mi nikto nikdy nevezme a naučím sa určite veľa nových vecí. Môžeme sa pozrieť? Hotovo.
Wow. Excuse me. Ideš na dezert. Vyzerá exkluzívne. Thanks. Krásne. Krásne. Jedna už sa na nás díva. Tak stále, no? Som robil mrzlinu. Tento víkend na mňa vyskočil jeden citát, ktorý som si musela okamžite nastaviť ako pozadie, aby som to mala každý deň ako pripomienku. A hovorí o tom, že možno množstvo tých výnimočných chvíľ a vecí, ktoré sa nám stávajú v našich životoch, závisia len od toho, čo si všímame. A ja som s tým absolútne súznila. Je to niečo, o čo sa momentálne snažím čo najviac to žiť. Taká moja nová filozofia. A naozaj sa snažím každý jeden deň si nájsť aspoň jeden nejaký krásny moment, za ktorý som veľmi, veľmi vďačná. Romantizujem si ten život a najčastejšie sú to práve tieto prechádzky, pretože je to takých mojich 30 až 60 minút v prírode, ktoré sú veľmi vzácne a určite nie sú samozrejmosťou, takže som za ne veľmi, veľmi vďačná. A vtedy aj takéto sivé dni zrazu vyzerajú o mnoho krajšie a pozitívnejšie. Takže vyzývam aj teba, skús nájsť v každom dni nejakú vec, za ktorú si vďačný, vďačná, alebo niečo, čo ti ten deň spríjemnilo. Ja ďakujem za to, že si dnes tu. Maj ešte krásny týždeň a vidíme sa budúci pondelok.